Dobre, ľudkovia a ľudkyne, keďže ste všetci chorí a nechápete, prečo ste chorí, a niektorí ste chorí a si myslíte, že máte korónu. Nie, nemáš korónu. Máš bakteriálnu infekciu a keďže vy všetci sedíte doma na prdeliach a takto čumíte dole do telefónov alebo na Facebooku a nepozrite sa hore na oblohu, no tak si potom prečítaš, koróňa útočí, musí sa zaočkovať a ty si chorý, tak prišla koróňa a kusla ťa. Ne, bakteriálne ochorenie. Prečo je asi tak teplo? No, je kvôli tomu teplo, že vysokofrekvenčným a mikrovlnným žiarením HAARP ohrievajú vrchné vrstvy atmosféry, v ktorých sa nachádza voda, a ohrievajú ich na to, aby bolo dostatočne teplo pre biologický výsev. Už som vám to hovoril asi miliardu krát, ale vy máte pamäť akvárijnej rybky. Proste za 2 sekundy všetko zabudneš, pozrieš si markízu a máš korónu. Momentálne prebiehajú 3 fázy chemtrailu. Biologicky, sypú snec slezinu, plucný antrax a pliesne a ešte nejakú baktériu, ale to presne nevnímam tú informáciu, ale proste je to nejaká baktéria, ktorá sa zažiera do tela. Preto ohrievajú atmosféru, aby bolo teplo. Lebo keď je teplo, tak tá baktéria vydrží ten výsev z lietadla a padanie na nás a potom to dýcháš. A potom sa ti to dostane do plus, do krvného obehu a si chorý. Áno, bol som chorý aj ja 2 dní, ale asi miliardu krát som vám opakoval. Neosym forte, ivermectin a vitamíny. A popradský čaj je kombinácia niekoľkých čajov naraz. Zaberá to, za 2 dní mi nič nebolo. Samozrejme nejaké sople a podobne, ale za 2 dní som bol v pohode. Žiadna koróňa, ani žiadne ostatné chujoviny. Policajti, prokuratúra, prestitúti, poslanci, politici, sudcovia, všetci to dýchajú. Všetci. Lenže to je banda tupých hlav. Tá banda tupých hlav vedela, že hrá hru na otroka, vedela, že to špáranie v rypákoch je toxické, že je tam biologická forma života, ktorá ťa zužere, a vedela, že to špáranie je určené na zabíjanie ľudí. A aj napriek tomu, že to vedeli, tak hrali hru a nechali sa špárať. Takže je to banda tupých hlav. Pozri sa napríklad na Žilinku. Šmakocinku dostal aj on. Aj keď si títo zmrdi myslia, že šmakuládu nedostali, lebo vám povedali, že šmakuláda je iba plebs a vy dostanete placebo. Nie, pozri sa na ukážku človeka bez mozgu, Remišovu. Aj tá si myslela, že dostala iba placebo a dostala šmakuládu. Bolo niekoľko druhov šmakulád. Šmakulády, ktoré neboli odflaknuté, to znamená, že tí, ktorí boli určení, aby vás zabíjali, tak to neodflákli. To znamená, tú šmakuládu transportovali v mraze, uskladnení v mraze a až tesne pred aplikáciou do tvojho tupého tela a to vyťahli z mrazničky a dali to do injekcie a potom do tvojho tupého pliecka, tvojho tupého tela a to zvieratko sa zobudilo až v tej striekačke, v tvojom tupom pliecku, v tvojom tupom tele a potom robil chrum, chrum, chrum a ty už tu nie sú. Takže vlastne vám to rozprávať nemôžeme, lebo vy ste všetci hnojivo a žrádlo pre červíky. No a potom bola odflaknutá šmakuláda, to znamená, že srali na mrazničku, srali na chladničku, srali na uskladnenie, proste niekde švaclite ampulky, to zvieratko, ktoré tam bolo, proste zdochlo, alebo len také polomrtvé nejak prežilo.
a väčšina z tých zvieratiek proste skapala a ty si dostal iba grafén a nanity a prenatálne rakovinové bunky. No z toho máte turborakovinu. A potom bola ešte jedna vakcínka, ktorá bola určená špeciálne pre túto bandu tupých hlav, aby si myslela, že oni dostávajú len placebo. A to je špeciálna vakcínka, ktorá je na diaľke ovládania. Takto ťa vypnú, takto ťa zapnú. A to je celé. A teraz akurát pozerám na ten chemický mrak, ktorý je nad nami. Neozym Forte si objednáš v poľskej lekárni ABC Apatéka. Ideš na internet, klikneš, zaplatíš a za 2-3 dní to máš doma. Ivermectin, žiaden problém. Kombinácia Ivermectin a Neozym Forte, vitamíny a kombinácia popradského čaju a popradský čaj a byliny, rôzne druhy bylín, keď to skombinuješ, za 2 dní nič nie. Lenže vy ste jak také malé deti v retardovanej škôlke, stokrát vám hovorím, urob si zásoby, celý čas na to serete a príde takýto čas, kedy nás všetkých chcú vyhubiť a ty zistíš, že nemáš. A potom voláš, nemám neozín, nemám ivermectin, nemám vitamíny. Daj si vakcínku. Vakcínka je sloboda. Čau.